Som trocha viacej New York. Vytrasem. Snažím sa uvoľniť. Bum. Bum. 5. 6. A držím. 1, 2. Sme. Fú. Takže som trocha zadýchaný, ale to asi všetci, ktorí sme cvičili. Kamoši, čaute, moje meno je Dominik a ja vás znova pekne vítam u môjho videa. Dneska si ukážeme druhú časť tohto videa. V prvej časti ste videli, ako možno odcvičiť čo najefektívnejšie časti vášho tela s jednoduchým medicimbalom. A dneska si ukážeme pokračovanie. Budeme pokračovať buď s kettlebellmi, alebo s jednoručkami. Je to na vás, čo si vyberiete. Ja začnem s jednoručkami, ukážem vám postupne, aké cviky zaradzujem do svojho tréningu, čo všetko dokážeme odcvičiť s tými jednoručkami, akým jednoduchým spôsobom, ale samozrejme najskôr predtým, ako začneme cvičiť, sa čo? Rozcvičíme, pretože je to čo? Najdôležitejšie. Takže začneme jednoduchým warm-upom. Dneska som vymenil outfit, som trocha viacej New York, tu v Bangkoku. Keďže to nechcem nahrávať na 100 krát, tak budem stručný a budem sa snažiť hovoriť vždyckých vecí. Čiže dneska začíname s jednoduchým rozcvičením zápestia do všetkých strán. Čiže točím do strán. Môžem stať na mieste, alebo sa môžem pohybovať. Podstatné je, aby som točil so zápestiami do jednej, do druhej strany. Chytím sa, prekryžím prsty, točím. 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 Nejaký pani. Točím. Natiahnem. Ťahám, chytím si. Spodok dlane. Skoro pri hánkach. A ťahám. Vystretú ruku. Teraz ťahám do opačnej strany. Naťahujem aj šlachy. Opačná ruka. Ťahám. Naťahujem. Tak, pokračujem pred lakťami. Do jednej strany. Po 15 sekundách môžeme vystriedať do druhej strany. Moje časovanie je orientačné, pretože nemám zapnutý časomer, čiže dajte si 15 na jednu stranu, 15 na druhú stranu. Pokračujeme celými kruhmi. Pätnásť do jednej, 15 do druhej. Teraz príde zaujímavý pohyb, kedy dám k sebe nohy a idem akoby plaveckým štýlom prsia alebo žabu. Môžem ísť aj pomalšie. Pravidelným pohybom. Teraz sa dostávam do spriamenej pozície. Potiaľ dám ruky vedľa tela a zdvíham smerom akoby dopredu pred seba, ako keby držím jednoručky v rukách. Aj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, do 20, poďme, 18, 19, 20. Teraz akoby ideme rozpažovanie, alebo teda upažovanie dokopy, smerom na spojenie prs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, tiež idem 20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Teraz sa môžem predkloniť a ideme rozpašky. Bum, 1, 2, 3, podržím, 4, držím aspoň 2 sekundy, 5, keď dojdem dole, ideme rýchle, 6, 7, 8, 9, 10. Všetko robím buď na 20 krát, 20 opakovaní, alebo si to dám trebárs na 30 sekúnd. 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak, super. Teraz znova sa predkloním a idem ako keby priťaj. Predstavím si, že mám v rukách dlhú tyčku, dojdem sem do predklonu, jemne pokrčené kolena, zadok ťahám dozadu. Raz, 2, 3, 4, 5, vysterem chrbát, 6 a zatiahnem 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 20. Super. Teraz pokračujem tým, že idem akoby bicepsové zdvihy kladiva bez jednoručiek, čiže na prázdno. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nezabudnem stiahnuť zadok. 7. Ľahte k telu. Bum. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vytačam ten maliček smerom hore. 16, 17, 18, 19, 20. Super. Takže teraz pokračujem tým, že idem akoby falošný mŕtvý ťah. Chytím v strede dlhú tyčku. Idem tu a vystrem. Tu a vystrem. A vystrem. Dole pomaly. Bum. Bum. Poriadne, natiahneme. Tak, super. Teraz troška rozcvičíme stehna, čiže ideme troška drepy na prázdno. Ruky máme vedľa tela, keď ideme dole, ruky smerujú pred nás, čiže dopredu. Týmto spôsobom. 1, hop. 2, hop. 3, hop. Kto chce, môže sa chytiť. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kto chce, môže ísť bez pauzy. To znamená raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kto chce ešte ťažšie, môže ísť s výskokom. Bohužiaľ, neviem, či mne sa to podarí, ale ukážem priebežne. Čiže raz, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Super. Takže dúfam, že sme všetci zvládli. Teraz trošička telu dáme také roztiahnutie do strán. Troška taký stretching natiahneme. To znamená, dáme nohy na široko. Pravá ruka, ľavá noha.
A držím. Raz, dva, tri. Stiahnem. Ľavá ruka, pravá noha. Raz, dva, tri. Stiahnem. Tak. Trošička viacej sa roztiahneme preto, lebo dneska ideme robiť s jednoručkami, nechceme si ubližiť, je to predsa nejaká váha. No musím sa priznať, že aj ja som sa zadýchal. Takže ja som není nejaká výnimka, však som jeden z vás. Takže cvičíme spoločne, mákame, dýchame, potíme sa, takže robíme, čo môžeme. No. Teraz, aby sme to telo, alebo aby sme tú chrbticu trošička ešte viacej rozcvičili, dáme sa do tejto pozície. Ľahte dáme ruky do takejto pozície a ťaháme z jednej strany na druhú. Troška to pripomína, ako keď dáva boxer hák. Však bum, bum. Je to podobným spôsobom, akurát trošku viacej kryje. Nie. Rebra. Dobre, super. Takže, neviem ani koľko vlastne už natáčam, ale myslím, že už by sme sa mohli pustiť asi by sme sa mohli pustiť už do toho cvičenia s tými jednoručkami. Myslím, že 10 minút sme dali z kardia. Čo sa týka medicínbalu, to sme si ukázali naposledy, takže medicínbal vylučujem z dnešnej kategórie cvičenia. A kto chce, môže si zopakovať tým, že si pozrie video, ktoré som predtým pridal. Dneska budeme pokračovať s jednoručkami. Ak sa nám podarí stihnúť v čase, tak aj s kettlebellmi. Nie kettlebellmi. Takže, čo sa týka mňa, prvé cvičenie, ktoré by som navrhoval, ako som minule hovoril, by boli cviky na ramená, pretože všetky cviky, ktoré robíme s ramenami, s chrbticou. V podstate každá časť tela nášho má niečo s niečím, takže s čímkoľvek začneme, je to fajn. Začneme s ľahkými váhami, nechceme si ublížiť. Čiže ideme sem, zase rotujeme. Dajme si 30 sekúnd, 20-30 sekúnd si dáme rotovania. Pekne stojíme. Keď rotujeme, dáme si bicepsové zdvihy kladiva, aby sme troška ten biceps natiahli. Tak, ideme. Raz, dva, tri, natiahneme. 4, 5, 6, aspoň 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Teraz postavíme sa takto, dáme ruky pred, položíme ich na stehná a ideme dopredu. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre, povedzme si, že toto bolo cvičenie, ktoré môžete robiť spoločne a efektívne. To znamená, že môžete si dať zároveň bicepsové zdvihy v podobe kladiv a taktiež tieto zdvihy na predné ramena. Takže je to fakt dobrá kombinácia. Myslím, že keď to budete robiť spoločne, že vám to dá zabrať. Vyskúšajte si, potom si ukážeme zase niečo iné, nejakú inú kombináciu.
Ukážem vám niečo ďalšie, čo sa dá s jednoručkami robiť. Môžeme robiť rozpašky. Takisto my už sme začali v podstate s jednoručkami robiť, alebo bez jednoručiek sme začali robiť tento cvik ako stretching alebo ako warm-up. A teraz si ho môžeme dovoliť zopakovať s jednoručkami. A ťaháme. A spájame. A ideme bližšie, vyššie. Tak. Super. Aby sme tie ramená rozcvičili teraz ešte viacej. Ja som povedal, že nebudem naťahovať čas, tak budeme rovno pokračovať. Ukážem vám, aké druhy rozpažiek robím ja. Ak sa vám budú páčiť, ak sa vám budú dobre cvičiť, môžete si ich vyskúšať aj vy. Ak nie, môžete to vymeniť za niečo iné, čo vám ukážem tiež. Takže, moje druhy rozpažiek sú väčšinou také, že si dám jedno kolo, treba 8 až 10 opakovaní s ťažšou váhou. Vyberiem si, poviem príklad na začiatok desiatky a idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz jednu ruku nechám dole, druhú ruku idem sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vymením. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keď chcem ešte niečo doplniť, idem. Predstavte si, ako by ste mali dlhú tyčku, zdvíham lakte. A dole 2. Mali spúšťam 3. Mali spúšťam 4. 5. 6. 7. A 8. Super. Čiže jednoručky teraz odkladám, zase dám si pauzu. Pauzu si dávam ja osobne 30 sekúnd až 1 minútu. No, takže teraz štvorky odkladám, zoberiem si ťažšie, zoberiem si desiatky a opakujem ten istý cvik. Akurát už vymieňam. Nemusíte si brať desiatky, je to čisto na vás. Ak si chcete zobrať ľahšiu váhu, zoberte si ľahšiu váhu. Nemusíte to opakovať po mne. Kto zvládne, zoberte si ťažšiu váhu. Ale z pravidla je vždycky lepšie, keď si zoberete ľahšiu a robíte to dobre, ako keď to robíte zle a máte ťažšiu, hej? Čiže teraz ideme znova kladivá, ale iným spôsobom. Ideme 1 po jednej, 2, 3, 10 na každú, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super. Teraz znova prechádzame do tej pozície tých ramien, ale nejdeme z tejto pozície, ale ideme tu z boku tela a ideme. Raz, pomaly dole. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Spokladám, nechám si troška výdych. Uvoľním ruky, vytrasem. Vytrasem, snažím sa uvoľniť. Tie ruky sú ťažké, možno podľa ktorých už aj bolia. Takže snažím sa vytriasť, aby som ich uvoľnil. Teraz povedzme si, že pokračujeme ďalším cvikom. Tento cvik netreba podceňovať, že jednu ruku si dám za chrbát, druhú si dám pred seba a to, čo som vám ukazoval s tým medicimbalom, dá sa to rovnakým spôsobom robiť. OK, tu 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A idem druhú ruku. Za chrbát, vystrem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takisto môžeme ísť aj kladiva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dám si po 8, 5, 6, 7, 8. Super. Teraz vám ukážem niečo na chrbát. Povedzme si, že sú to príťahy. Jednoručky. Takže idem sem do predklonu, ukážem vám to z boku. Predklon, dostávam sa do tejto pozície. Ťahám. Pomaly dole. Ťahám. Pomaly dole. Stiahnem, podržím. Raz, dva, tri. Pomaly. Raz, dva, tri. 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 Super. Teraz môžem dokončiť ešte tým. Tu. Výstrem. Výstrem. Tak. Dobre, dám si spočink. Ja neviem koľko, dajme si 30 sekúnd znova. Kto chce minútku. Ruky mám tu a ideme. Sťahujem k sebe lopatky. Tento druh. Kto nezvládne, nechce zobrať ľahšie. Super. Samozrejme, môžete robiť cvik na triceps aj týmto spôsobom. Dáte koleno na lavičku alebo do tohto postoja a idete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Striedame ruky. Stávame sa tu. 5, 6, 7, 8. Tak, super, sme. Takže som trocha zadýchaný, ale to asi všetci, ktorí sme cvičili. Dúfam, že vám tieto cviky alebo toto, čo som vám dneska ukázal, do budúcna pomôže, keď budete cestovať, že to využijete. Samozrejme, tých cvikov je naozaj viacej, ako len to, čo sme si ukázali, ale bohužiaľ, vzhľadom na ten čas, ktorý už natáčam, sa to snažil nejako skrátiť, aby som vám ukázal najpodstatnejšie a s tým, s čím cvičím aj ja sám. Čiže tuto to máte. A dúfam, že ešte tretia časť sa nám podarí natočiť tu v tomto modeli. Ak nie, tak už budeme zase na inom mieste, ale určite sa budem snažiť to natočiť aj s kettlebellmi, aby ste videli, čo všetko sa dá s nimi odcvičiť a aká je obťažnosť toho cvičenia. Sme to dali. Ja dúfam, že mi hodíte odber, napíšete mi nejaký feedback, čo sa týka mňa, môjho postoja smerom ku vám, môjho výkladu smerom ku vám a snad sa vidíme na budúce. Čaute.